Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia, šach. V tejto sérii sa v poslednej dobe venujem iba šachu, riešim štandardné úlohy, obťažnosť stredná na stránke Chess.tempo. Tá obťažnosť stredná znamená, že dostávam úlohy, ktorých gliko je v priemere o 100 menší ako môj aktuálny rating. Som čierny, mám dve veže a strelca. Super má dve veže a jazdca. Čiernemu dá sa povedať, že visí dáma, pretože na tú dámu útočia dve figúry. Dáma a veža spola D1. Ale keď to zoberieme opačne, tak aj bielemu visí dáma, pretože tiež na ňu útočia dve figúry. A na ťahu je čierny, čiže ja. No a teraz to len treba správne určiť, čím začať. Keby som zahral ťah dáma na D3. Keby ma biely zobral vežou a ja ho zoberem vežou, tak som získal vežu, ale by prišiel ťah veža na E8 a veža je preč. Bolo by to len obyčajné menenie materiálu. Takže čo bude pre mňa lepšie? Môžem začať ťahom veža na E1. Ak by čierny zahral tiež veža na E1, tak som odlakal tú väžu odkrytia dámy a získal by som celú dámu. Keby po ťahu väža na E1 zahral biely iný ťah, aby o tú dámu neprišiel, tak núka sa ťah dáma na D7. O dámu som prišiel ja. No a teraz čo zahrám ja? Prišiel som o dámu, vežu mám na E1 a na D8. Mohol by som teraz to vežou, ktorá je na E1, zobrať vežu na D1. Tým sa tie dve moje veže kryjú rentgenovo. No a hlavným cieľom je potom zobrať strelcom jazdca na C3. Pretože tá dáma nemá ako ustúpiť tak, aby toho strelca pokryla. Tak ak som tu niečo neprehliadol, tak riešením by mal byť ten ťah veža na E1. Zoberie ma vežou, prichádza o dámu. Keď mi zoberie najskôr dámu, tak ja zoberiem to vežou na E1, ďalšiu vežu, vežu na D1. A potom zoberiem jazdca. Takže začínam ťahom veža na E1. Zatiaľ to ide podľa plánu. Teraz keby som zobral tú dámu, on ma zoberie dámu, materiál je vyrovnaný. Ja tu mám iný plán, veža E1 na D1. A to bola chyba. Pozrieme si správne riešenie. Mal som zobrať predsa len tú dámu, pretože toho jazdca získam aj tak.
po tom ťahu, čo som zahral ja, to bol pravdepodobne možný nejaký medziťah, ktorý by mi to moje úsilie prekazil. Keby som zahral ten ťah, ako som chcel, tak čo by nastalo? Je to tu niekde popísané. Dve, veža na D1 by bolo zlé kvôli tomuto ťahu. Pretože ja by som musel zobrať tú dámu. No, dobre, bral som to. Takže si pozriem ešte raz to správne riešenie. Začal som dobre. A tu som mal jednoducho zobrať tú dámu. Bať sa. Po tomto ťahu. Takže ešte asi to dám. Takže to bolo dobré. Teraz malo prísť branie dámy. Pretože keby mi aj biely zobral vežu, tak stále mám to strelca. Myslím túto vežu. Stále mám toho jazdca. Tak nezačal som dobre. Mal som túto vyriešiť. Ideme si pozrieť chyby. Zväčším si to ešte. Takže tu som bol čierny. A čo som tu robil zle? Núka sa. Počkaj, prečo mi to stále ukazuje ten pôvodný problém. Asi som slabo klikol. Tak tu som bol bielý. Prvý ťah som našiel. Prvý tichý ťah. No a potom sa mi z nejakého dôvodu nepáčil tento ťah. A teraz treba jednoducho zobrať toho strelca. No a končím s vežou navyše. Tu sa ešte skrýva nejaká chyba. Tu som bol čierny. Tento ťah som našiel pomerne rýchlo. Nevidel som zmysel v tej výmene. Ale prišiel by tento ťah. Čím by som odlákal toho pešiaka od krytia tohto bodu. A veža a dáma a strelec by sa dali do útoku. Nechápem to, že prečo stále si milím tie figury, to je nepochopiteľné. Tu som bielý. Aj tento problém som v podstate mal. Bolo treba sa zbaviť tohto jazdca, aby nekryl tohto strelca, pretože teraz keď zahrám jazdec na F5, utočím mu aj na jedného strelca a druhý strelc bol napadnutý, takže získávam materiál. To bola, myslím, že tretia chyba. Ideme na štvrtú chybu. Tu som bol bielý. A čo som nenašiel? Myslím, že som začal správne. Že som zobral tohto pešiaka. A potom som urobil
tu hibu. Mal som ísť. Teraz ako? O čo tu šlo? Momentálny materiál, ja mám dve veže, super, má dve veže, dve ľahké, takže materiál je momentálne vyrovnaný. Černému visí jazdec, bože, černému visí strelec na A6, mne bielemu visí strelec na D3. A čo som tu teraz zahral? Nepamätám si na to, pravdepodobne si chcem pokryť tohto strelca dámov, tak musím niekde s týmto jazdcom ísť a ísť tak, že zautočím na dámu. Nie, túto chybu som myslím urobil aj pri tom mojom riešení. Jazdec na B1, veža na C5 a teraz zoberiem toho strelca. Keby som zahral to, čo som chcel ja, jazdec na C4, čo by prišlo po jazdec na C4, by prišlo dáma na D5 a na toho strelca utočia už dve figúry. Takže by som ustúpil. Nastala by výmena dám. No a toho strelca by som nezískal. Dobre. Môžem analýzu zatvoriť. A dúfam, že ten druhý problém vyrieším. Som bielý, mám jazdca, super, má strelca, ten strelec mi práve zobral pešiaka. Predpokladám, že toho strelca by som mal vzať, ak chcem dojsť týmto pešiakom do dámy. Cez pole F7 by som neprešiel, keby som nechal toho strelca nažive. No a mal by som to brať, myslím si, že C pešiakom. Keby som to zobral A pešiakom, tak čierny ide do dámy. Prvý ťah bude asi jasný a potom treba rozmýšľať, čo ďalej. Ale ak to nebude cena B3, tak to by bolo pre mňa veľké prekvapenie. No teraz treba rozmýšľať. Zobrať toho pešiaka? Alebo nie? Ak by som ho nezobral, tak čierny by už mohol postupovať do dámy. Ak ho zoberiem, tak príde B3 a ak zoberiem aj toho, tento pešiak ide do dámy. Tak tomuto pešiakovi to trvá do dámy 3 ťahy. Mne to trvá tiež 3 ťahy, lenže ja som na ťahu, tak ja si tú dámu postavím skôr a bude to so šachom. Alebo keby som zahral kráľ na D4. On by mohol zahrať C na B3.
Ak by som ho zobral, tak tohoto pešiaka na A3 už nezastavím. Ak by sa dal ten pešiak potom ešte dopredu. Neviem, asi by som si z nej poriadil s tými pešiakmi. Takže kráľ na D4. Dajme tomu. Čierny by mohol zahrať aj C na B3. Ak by som ho zobral, toto už nechytím. Tak po C na B3 by som, dajme tomu, šiel kráľom na D3. Príde pešiak. No môžem je kľudne aj zobrať, nie? S tými pešiakmi by si ten kráľ neporadil. Tak musím ísť jednoducho do dámy. Zavolá na pomoc jazdca. A potom ísť do dámy. Ale bude mať dámu skôr. To je rozhodujúce, myslím. Dobre, F6. Stále som v mínuse. Keď si pozriem moje aktuálne gliko 1764 a priemerné gliko tých problémov, ktoré som mal, je 1604. Takže je to momentálne 160 pod mojim glikom. Takže teraz očakávam nejaký ťažší problém, aby sa to priblížilo na tých 1660. Pozrieme si komentáre. Bielý pešiak sa nepremení na dámu. Bielý postupuje tým pešiakom, aby získal tempo na šach s jazdcom. Bielý nemá žiadnu možnosť, ako zastaviť čiernych pešiakov s kráľom. Toto je vyhrávajúca varianta. 2F6 to bolo. Kráľ na D7. F7. Kráľ na E7. No. Pešiak je zastavený. Jazdec na F5 šach. A to je to tempo, ktoré získava bielý vďaka tomu šachu. Takže moje úvahy boli chybné. Ďalší šach. A potom jazdec na C4. V ďalšom ťahu. Takže vtipné riešenie, na ktoré som v podstate neprišiel. Ja som si myslel, že si postavím dámu, ale ak to nechce čierny dovoliť, tak jeho ťahy sú v podstate vynútené. Mohol sa nejako ináč k tomu pešiakovi približiť, nie. Na E8 má šach, tak muselo to byť cez E7.